na nové kamarády a novou etapu mého života. No, etapa to bude slušná. No, s Matikou je to taký love-hate relationship, uvidíme. Já ju mám rád, ona mňa nie. Mám menší strach z profesorů. Já jsem si myslela, že prostě budu takový jako hodně jako rázný a prostě striktní a tak, ale přijde mi, že jsou strašně jako fajn. Na Matiku se změnil hodně pohled, protože ti učila celou dobu, že jo, to je to nejlehčí, co tady zažijete, takže jestli tohle je to nejlehčí, tak já nevím, co budu dělat. Mám lepší prehľad o tej škole, ako to bude fungovať a myslím, že mi to dosť pomôže. Že naozaj aj tí profesori, aj starší študenti sú strašne ochotní pomôcť, aj fakt veľa tej podpory, aj tutory napríklad, takže bude to ťažké, ale budem sa na koho obrátiť. V tom, že vím, co se musím naučit a co mi relativně jde. Keď neviem, tak sa pýtam druhých ľudí a oni mi pomáhajú. Ja som človek, ktorý nezvláda si nechávať veci na poslednú chvíľu, takže asi to je môj tip, nenechávať si na poslednú chvíľu, lebo akože keď má človek viacej času, tak sa to podľa mňa lepšie zvláda a keď sa to rozvrhne po menších kúskoch, tak sa to nezdá zrazu také náročné možno, takže asi to.